Takže na Golf 4 dvere sa automaticky zavrú pri rýchlosti 15. A potom sa automaticky odomknú po nakódovaní. Kóduje sa to v komfortnej jednotke, čiže vybrať jednotku 46 Comfort System. Pri spôsobení a tu je auto zamčení, vyberem, teraz je vypnuté, čiže ak je tam 0 je vypnuté a ak tam dám jednotku, dvere budú automaticky zavreté, keď vozidlo prekročí rýchlosť 15. Čiže túto zvýšim na jednotku, uložiť, testovať, uložiť. Áno. Dobre, mám to na jednotke. A auto odemčení urobím to isté. Tuto. 1. Testovať. Uložiť. Dveře budú automaticky odemčení. Uložiť. Áno. Overím si to. Mám to zapnuté. To pravdepodobne po vyťahnutí kľúčika zo spínacej skrinky sa odomknú dvere. Späť ukončenie. Späť. Čus.